V Európskom parlamente veľmi pozorne sledujeme udalosti na Blízkom východe a snažíme sa nejakým spôsobom nastaviť naše riešenia tak, aby sme napomohli, aby sme sa vrátili k mierovým rokovaniam a nie len teda čo sa týka Izraela a palestínskych území, ale aj všetci zúčastnení aktéri z daného regiónu. Žiaľ, teroristickým útokom Hamasu sme sa dostali na bod nula, ak nie ešte hlbšie, preto lebo tie mierové rokovania už prebiehali, boli nejaké kroky, ktoré mohli viesť aj k podpore mieru a trvalého mieru v tomto regióne, ale žiaľ týmto teroristickým útokom sa to všetko zmarilo. Čo sa týka financovania, je to veľmi dôležitá téma v Európskom parlamente, ktorej sa pozorne venujeme, preto lebo už dlhé roky ja upozorňujem na to, že sú podozrenia, máme aj dôkazy, že finančné prostriedky európskych daňových poplatníkov žiaľ v konečnom dôsledku môžu končiť v rukách teroristov. Deje sa to tak, že podporujeme mimovládne organizácie, ktorých predstavitelia by mohli mať napojenie na teroristické organizácie, alebo verejne, a to máme na to aj dôkazy, verejne podporujú teroristické organizácie alebo teroristické akty, alebo sa z nich tešia. Na druhej strane, cez Organizáciu spojených národov dlhodobo podporujeme učebnice pre palestínske deti, ale žiaľ, našli sme prípady, kedy tieto učebnice oslabovali džihad, viedli k deti k tomu, aby si brali príklad z teroristov, ktorí zabíjali Izraelitov a ďalšie takéto príklady. To je absolútne neakceptovateľné. My si musíme dať pozor, aby sme takýmto spôsobom nepodporovali teror a aby peniaze daňových poplatníkov neskončili a nemohli skončiť v rukách teroristov. O to sa aj teraz zasadzujem práve, keď ideme schvaľovať rozpočet, aby takéto ubezpečenia v tom rozpočte boli. Preto hovoríme o tom, že by Európska únia načas pozastavila rozvojovú pomoc palestínskej samospráve tak, aby sme skontrolovali všetky mechanizmy, aby sa nemohlo stať, že naše peniaze budú končiť v rukách teroristov, alebo teda na podporu takých učebníc, ktoré vedú a podporujú terorizmus. Na druhej strane chceme podporovať humanitárnu pomoc. Samozrejme, tie počty obetí si to vyžadujú, ale táto humanitárna pomoc by mala byť len formou materiálnej pomoci. Ďalšou podmienkou samozrejme musí byť to, že palestínska samospráva odmietne teroristický akt Hamasu a na druhej strane bude robiť všetko preto, aby rukojemníci, ktorí sú držaní v pásme Gazy, boli okamžite prepustení. Medzi nimi sú aj občania Európskej únie. Samozrejme je nemysliteľné, aby Európska únia podporovala finančne samosprávu, ktorá nerobí nič preto, aby naši občania boli prepustení a mohli ísť domov k rodinám.